Dobré ráno, priatelia. Nemám chuť sa znova vyjadrovať k tým žlto-modrým, modro-žltým a čo ja viem čomu. Ale včera som sa tak trošku vytočil na správy RTVS, ktoré začali rozprávať, že 90 dní trvá vojna na Ukrajine. Tak ja by som tej pani redaktorke chcel oznámiť, že vojna na Ukrajine netrvá 90 dní. Keď to už voláte vojnou. Vojna na Ukrajine trvá 3000 dní. 8 rokov. To je novinka, že? Totiž to začalo to presne 26.5.2014, keď zaútočila ukrajinská armáda so svojimi vrtuľníkmi a vojakmi na Donbas. Vtedy to začalo. Takže nie 90 dní, ale 3000. A len kvôli tomu, že občania, nie vláda, občania Donbasu nesúhlasili s politikou Ukrajiny, nesúhlasili s tým, ako bola zvrhnutá moc na Ukrajine a za tým stála Európska únia. Za tým stáli Sorošovci, ktorí naliali v roku 2014 obrovské milióny do prevratu. A presne tí istí ľudia, priatelia, tí istí ľudia boli v roku 2018 aj na Slovensku. Slovensko malo dopadnúť presne tak isto ako Ukrajina. Žiaľ, dopadlo tak o niekoľko rokov bez jedného jediného výstrelu. Viď Čaputová, Korčok, Naď, Heger. Za 8 rokov na Ukrajine zakázali, napríklad potlačovali iné národnostné menšiny. Toto je to európske. Zakázať menšiny v štáte. Či už to bola ruská, rusky hovoriace obyvateľstvo, im zakázali rozprávať aj na úradoch. Alebo maďarsky. Orbán to tvrdil 4 roky, čo sa deje na Ukrajine. Ale Európska únia na to srala. A zrazu, keď Luhansko a Donecko vyhlásili nezávislosť, ktoré uznali minimálne jedna jediná krajina, tak si ľudia naštudujte, prosím vás, vy čo ste tí neskutoční odborníci, naštudujte si medzinárodné právo. Čo znamená vyhlásením republiky? Čo znamená, ak sa vyhlási nezávislá republika a uzná túto republiku minimálne 3 iné republiky? A to sa stalo. Luhansko a Donecko uznali niektoré republiky. Takže nerozprávajte o vojne na Ukrajine. A už ma nebaví každý deň pozerať toho tragikomika Zelenského v televízii, jak žobre o zbrane. Chce 700 miliard. Kto mu to má dávať? My, Slováci, sa máme starať na to, že je neschopný prezident? A naše médiá absolútne neuverejnili to, že Ukrajinci sú tak prehnití, tá vláda, že sa dokázali vyhrážať Orbánovi a Maďarsku, že sa môže niečo stať s ich ropovodom. To kde sme? Však to je teroristická vyhrážka. A len za to, že Orbán sa rozhodol, že sa nezapletie do tejto, nazvime, do tohto konfliktu medzi Doneckom a Ukrajinou. Tak normálne ministerka sa vyhrážala, mám to na stránke, pozrite si to, takže nie je to hoax, sa vyhrážala, že sa niečo môže stať ropovodu Družba. A potom čo? Oni očakávajú, že zo Slovenska by im išla ropa a plyn? No pevne verím to, že tu bude nová vláda už vtedy. A zabudnite, Ukrajinci, na to, že zo Slovenska dostanete zadarmo nejaký plyn a ropu. Pretože vaše hospodárstvo kleslo tak, že vy sa už v živote nepozbierate. Ukrajina už neexistuje. Ukrajina je rozbitá. A to sa pritom bojuje len na 20%. Takže, priatelia, v roku 2022 vyhlásili Donecko a Luhansko nezávislosť. Čiže aká vojna na Ukrajine? A my Slováci
máme platiť za vás, za vaše rozhodnutia. Naď, Jaroslav Naď ide doniesť naše zbrane, ktoré má len v prenajme, v kvázi, kým je minister obrany, tak naše tanky, naše vrtuľníky, náš obranný systém už tam padol. Stačilo, priatelia. A som presvedčený o tom, že každý poslanec, ktorý si dal tú žlto-modrú zástavičku na seba, by mal v momente sa vzdať svojho mandátu. Prezidentka Zuzana Čaputová, Korčok, Naď, Heger, Žiak a desiatky poslancov, ktoré si dávajú žlto-modré trikolórky, teda dvojkolórky. Vzdajte sa mandátu, ťahajte na Ukrajinu. Zmiznite zo Slovenska. Nechajte tu svoj majetok a dovi dopo, smer Ukrajina. Tam vás potrebujú. Slováci vás nechcú. My, Slováci, nepotrebujeme z gerbu, pre ktorú je iný národ prednejší, že Zuzana Čaputová. Napríklad, Zuzana Čaputová, keď zakričala sláva Ukrajine, hneď sa bála vzdať. Heger deto. Samozrejme, Hegerko nám dokáže vypotiť také sprostosti, že keď padne Ukrajina, bude na rade Slovensko. To už je debil. Možno prepity. A samozrejme, priatelia, máme tu aj ďalšiu perličku. Remišovu nezaujíma na Slovensku zdražovanie. A dokonca, keby sa znížila cena benzínu, tak zás vypotila, myslím si, že to bude rok 2022 najlepšia hláška Remišovej, že to pomôže len majiteľom s luxusnými autami. Ja som nevedel, či sa mám smiať alebo plakať, a toto je ministerka, ktorá rozhoduje o miliardách. IQ hupací koník. Tá, ktorá dala pomaly 25 tisícové odmeny svojim zamestnancom. Stačilo, priatelia. Takže prajem vám pekný deň a keď ste dokázali Európska únia, viaceré štáty uznať Kosovo, uznajte aj Donetsk a Luhansko. Nebude vojna. A Zelensky nebude musieť pýtať zbrane. A Európska únia nebude musieť financovať túto neskutočne drahú zábavku a neskutočne drahé divadlo, ktoré je na Ukrajine. Pekný deň prajem.